Kurz zázrakov, kapitola 22. Spása a svätý vzťah. Posolstvo svätého vzťahu. Dovoľ rozumu urobiť ďalší krok. Ak útočíš na toho, koho chce Boh uzdraviť, a nenávidíš toho, koho miluje, potom ty a tvoj stvoriteľ máte odlišnú vôľu. Ak si však jeho vôľou, potom musíš byť presvedčený, že nie si sám sebou. Môžeš o tom byť skutočne presvedčený. A ty o tom presvedčený si. Veríš tomu a vidíš mnoho dôkazov, ktoré svedčia v prospech tvojej viery. A lámeš si hlavu, odkiaľ sa v tebe berie ten zvláštny nepokoj, pocit oddelenia a stále sa vracajúci strach z nedostatku zmyslu. Je to, ako by si sem zablúdil bez akéhokoľvek plánu, okrem plánu, ako odísť, lebo len to sa zdá byť isté. Už predtým sme počuli veľmi podobný opis. Ten sa však netýkal teba. Ty si však stále myslíš, že táto zvláštna myšlienka v tomto popise tak presne vykreslená si ty. Rozum ti povie, že svet, ktorý vidíš očami, ktoré nie sú večné, pre teba nemôže mať zmysel. Komu by také videnie posielalo svoje posolstvo? Iste nie tebe, ktorého zrak je úplne nezávislý na očiach, ktoré pozerajú na svet. Ak nie je toto tvoja vízia, čo ti to môže ukazovať? Mozog nemôže interpretovať to, čo vidí tvoja vízia. Ty by si to pochopil. Mozog interpretuje pre telo, ktorého je súčasťou. Ty ale nemôžeš pochopiť to, čo hovorí. Napriek tomu si ho počúval. Dlho a usilovne si sa snažil porozumieť jeho posolstvám. Neuvedomil si si, že nemôžeš pochopiť to, čo k tebe vôbec nemôže preniknúť. Nedostal si vôbec žiadne posolstvo, ktorému by si mohol porozumieť. Počúval si však to, čo vôbec nie je schopné komunikovať. Zamysli sa teda nad tým, čo sa deje. Popieraním toho, čo si, a pevnou vierou, že si niečo iné, sa to niečo iné, ktoré si vytvoril, aby bolo tebou, stáva tvojim zrakom. Avšak to niečo iné musí vidieť a tým, že nie je tebou, ti vysvetľuje to, čo vidí. Tvoja vízia to samozrejme považuje za úplne zbytočné. Ak sú však tvoje oči zatvorené a ty si požiadal túto vec, aby ťa viedla a vysvetlila ti svet, ktorý vidí, nemáš dôvod nepočúvať alebo mať podozrenie, že to, čo ti hovorí, nie je pravdivé. Rozum ti povie, že to nemôže byť pravdivé, pretože tomu nerozumieš. Boh nemá tajomstva. Nevedie ťa svetom utrpenia a nečaká, aby ti na konci cesty povedal, prečo ti to urobil. Čo z Božej vôle by mohlo byť utajené?
Napriek tomu si presvedčený, že máš svoje tajomstvá. Čo by mohlo byť tvojim tajomstvom, okrem inej vôle, ktorá je tvoja a je oddelená od tej jeho? Rozum ti povie, že to nie je tajomstvo, ktoré by muselo byť skrývané ako hriech. V skutočnosti je to len chyba. Nedovol svojmu strachu z hriechu, aby ti zabránil opraviť ju, lebo príťažlivosť viny je obyčajný strach. Toto je jediná emócia, ktorú si vytvoril ty, nech už sa zdá byť čímkoľvek. Je to emócia utajovania súkromných myšlienok a tela. Táto emócia odporuje láske a vedie vždy k videniu rozdielov a strate rovnosti. Je to emócia, ktorá ťa drží v slepote a závislosti na ja, o ktorom si myslíš, že si ho vytvoril, aby ťa viedlo cez svet, ktorý pre teba vytvorilo. Tvoj zrak ti bol daný spolu so všetkým, čomu môžeš rozumieť. Porozumieť tomu, čo ti táto vízia hovorí, nebude pre teba ťažké, lebo každý vidí len to, čo si myslí, že je on. Čo ti tvoj zrak ukáže, tomu porozumieš, pretože je to pravda. Iba tvoja vízia ti môže povedať, čo môžeš vidieť. Dostáva sa k tebe priamo bez toho, aby ti musela byť interpretovaná. To, čo potrebuje interpretáciu, je nutne cudzie. Nikdy totiž nebude vysvetlené interpretom, ktorému nerozumieš. Zo všetkých posolstiev, ktoré si dostal a nepodarilo sa ti ich pochopiť, len tento kurz je otvorený tvojmu porozumeniu a môže byť pochopený. Hovorí tvojim jazykom, ešte mu nerozumieš, pretože všetká tvoja komunikácia je podobná komunikácii dieťaťa. Zvuky, ktoré dieťa vydáva a to, čo počuje, je vysoko nespoľahlivé a znamená pre neho za každým niečo iné. Zvuky, ktoré počuje, ani to, čo vidí, nie je ešte ustálené. To, čo počuje a nerozumie tomu, ale bude jeho rodným jazykom, ktorým bude komunikovať so všetkými okolo a oni s ním. Cudzí a meniaci sa ľudia, ktorých vidí okolo seba, sa stanú jeho utešiteľmi a ono spozná svoj domov a uvidí, že sú tam s ním. V každom svetom vzťahu je tak namiesto odlúčenia znovu zrodená schopnosť komunikovať. Svetý vzťah však sám, tak nedávno znovu zrodený z nesvetého vzťahu a napriek tomu starodávnejší ako stará ilúzia, ktorú vystriedal, je teraz podobný dieťaťu, ktoré sa znova narodilo. A v tomto nemluvňati je ti vrátená vízia a ono bude hovoriť jazykom, ktorému ty máš schopnosť rozumieť.
nie je vychovávané niečím iným, o čom si si myslel, že si to ty. Nebolo sem poslané ani prijaté nikým iným ako tebou. Dvaja bratia sa nemôžu zjednotiť inak ako prostredníctvom Krista, ktorého vízia ich vidí ako jedno. Môj svätý brat, zamysli sa nad tým, čo ti bolo dané. Toto dieťa ťa bude učiť a objasní ti to, čo mu nerozumieš, lebo jeho jazyk nebude cudzí. Bude potrebovať interpreta, lebo si ho ty sám naučil, čo vie, pretože si to vedel. Nemohlo prísť k nikomu inému ako k tebe a nikdy nemohlo prísť k niečomu inému. Tam, kam vstúpil Kristus, nie je nikto sám, lebo on by nikdy nemohol nájsť domov v odlúčených. Musí však byť znovu zrodený vo svojom dávnom domove, ktorý sa tak zdá byť nový a napriek tomu je starý ako on. Nepatrný, prichádzajúci, závislý od svetosti tvojho vzťahu, ktorý mu umožňuje žiť. Buď si istý, že Boh nezveril svojho syna tým, ktorí toho nie sú hodní. Iba to, čo je jeho súčasťou, je hodné toho, aby bolo spojené. Nie je tiež možné, aby sa čokoľvek, čo nie je jeho súčasťou, mohlo spojiť. Komunikácia musela byť obnovená pre tých, ktorí sa spájajú, pretože cez tela by sa spojiť nemohli. Čo ich teda spojilo? Rozum ti povie, že sa museli navzájom vidieť víziou a nie telesným zrakom. A museli komunikovať jazykom, ktorým telo nehovorí. To, čo ich vľúdne zblížilo v jedno, nemohol byť pohľad či zvuk plný strachu. Namiesto toho videli jeden v druhom dokonalé útočisko, kde mohlo byť jeho ja znovu zrodené v bezpečí a miery. To im povedal ich rozum a oni tomu uverili, pretože to bola pravda. V tom spočíva prvé priame vnímanie, ktoré môžeš uskutočniť. Urobíš tak prostredníctvom uvedomenia si, ktoré je staršie ako vnímanie a napriek tomu je v okamihu znovu zrodené. Lebo čo znamená čas pre niečo, čo vždy bolo tým, čím je? Zamysli sa nad tým, čo ten okamih priniesol. Poznanie, že niečo iné, o čom si si myslel, že si to ty, je ilúziou. Pravda prišla hneď, aby ti ukázala, kde nutne je tvoje ja s veľkým ja. Je to popretie ilúzií, ktoré volá po pravde, pretože poprieť ilúzie znamená uznať, že strach nemá zmysel.
láska s vďakou vstupuje do svätého domova, kde je strach bezmocný a je vďačná, že je jedno s tebou, ktorý si sa k nej pripojil so svojím bratom, aby mohla vstúpiť. Kristus prichádza k tomu, čo je ako on sám, čo je rovnaké, nie rozdielne, lebo je vždy priťahovaný sám k sebe. Čo iné ako svätý vzťah je ako on? A to, čo priťahuje teba a tvojho brata, priťahuje jeho k tebe. Tu je jeho prívetivosť a jeho láskavá nevinnosť chránená pred útokom. Sem sa môže s dôverou vrátiť, lebo viera v druhého je vždy vierou v neho. Máš skutočne pravdu, ak pozeráš na svojho brata ako na domov, ktorý si zvolil on, lebo tu je tvoja vôľa v súlade s jeho vôľou a s vôľou Otca. Taká je vôľa Otca pre teba a tvoja vôľa, ktorá je totožná s tou jeho. Kto je priťahovaný ku Kristovi, je priťahovaný k Bohu. Rovnako ako sú obaja priťahovaní ku každému svätému vzťahu, k domovu, ktorý je pre neho pripravený, keď je zem premenená v nebo.